Vtedy som natočil video, kde som vám napriamo z tohto miesta ukázal, ako sme vraj zmanipulovali nahrávky tým, že sme vymazali pauzy a zvýšili hlasitosť, aby boli lepšie počuť. Komentátorovi denníka N, Marianovi Leškovi, to však nestačilo a označil ma za kriminálneho luhára. Nie je len luhár, ale je kriminálny luhár, pretože kriminálno-expertízny ústav povedal, nahrávky vyšetrovateľov boli zmanipulované. A on povedal, áno, boli zmanipulované, lebo som nejaké pauzy skrátil a nejaké hlasitosti upravil. To je kriminálna lož. Expertízny ústav povedal, že bol zmenený obsah toho, čo na tej nahrávke bolo. A ak niekto takto vedome kriminálne klame, tak podľa mňa si to zaslúži odsúdenie a mal by sa pán Kaliňák hanbiť za to, že aké obrovské lži je schopný vysloviť. Keďže viem, čo robím a na rozdiel od pána Leška sa neživím šírením klamstiev, vedel som, že opäť raz trepe. A preto som sa po zadovážení tejto správy, v ktorej nie je ani mäkké F o obsahovej manipulácii, rozhodol pána Leška napriamo konfrontovať. Dobrý večer, pán Leško. Môžem vás na sekundu vyrošiť? Iste. Označili ste ma v jednom zo svojich rozhovorov za kriminálneho luhára. Nie, pán Leško, počkajte, ja sa vás chcem spýtať. Vy ste povedali, že som kriminálny luhár, pretože táto správa, ktorú tu mám, tvrdí, že došlo k obsahovej manipulácii. Pán Leško, moment, niečo o mne tvrdíte, na základe čo vás naozaj už môžem žalovať. Tu máte trojstranový dokument. Tu mi len ukážte, na základe čoho to tvrdíte. Kam utekáte? Prečo meníte zrazu smer? Pán Leško, ja chcem vás jednu jedinú vec. Ukážte mi, tvrdíte, že som kriminálny luhár o mne. A nemáte ani tu. Počúvaj, ešte raz sa vzobím takú tírne, že sa nespamätáš. Politici majú mať svoje hranice. Erik Kaliňák prekročil svoje hranice politika. A keď začal naháňať novinára na ulici? Budúci týždeň bude protest pri výročí zabitia novinára, ktorý sa stal za vašej vlády. A teraz znova útočíte na novinárov. Vaši politici ich naháňajú po uliciach.